Dobrý večer všetkým prajem, tak verím, že nás vidíte, že nás počujete a že ste teda prišli si dneska vypočuť naše posledné marketingové digitálky v tomto roku. Takže vás všetkých vítam, ktorí ste si našli čas a ja teda medzi nami dneska vítam Alexa Prochyru. Ahoj Alex. Ahoj, ahoj, ahojte všetci. Takže kto čítal popis eventu a teda pozeral, že akú máme dnes tému, tak viete, že Alex je teda z víťaznej agentúry Zlatej stoličky, ktorú sme vyhlasovali teda 30. novembra. A to znamená, že sú teda najlepšia marketingová agentúra ako zamestnávateľ. Takže nejde tu o nejakú kreatívu a vlastne o takúto cenu, ale je to naozaj, že naše nové ocenenie toho, keď sa niekto naozaj pekne stará o svojich zamestnancov a o tom sa dnes aj budeme rozprávať, teda že ako si zachovať tú firmu, aby fungovala, aby mala aj zisky, klienti boli spokojní, ale aby zároveň tí zamestnanci teda nevyhoreli a neboli nešťastní a do práce sa tešili. Takže ja vám pripomínam, len tí, ktorí to poznáte, tak už viete, ale ak je tu niekto dnes prvýkrát, tak píšte svoje otázky, ak nejaké budete mať na túto tému do komentárov dole po tento livestream a my teda radi vám ich zodpovieme, ak vás čokoľvek zaujíma o nejakom nastavení firemnej kultúry alebo ako to teda u vás v agentúre funguje. No a teda možno úplne na začiatok urobme taký poriadok v tom názve vašej agentúry, lebo teda aj keď niekto videl tú stoličku, že bolo to tam také, že v zátvorke. Vy ste teda boli Managino a teraz sa preklápate na Double, ak to teda správne čítam, tak možno môžeš Alex povedať tak úplne na úvod, že ako si sa k tomu vôbec dostal, že teda máš vlastnú agentúru a potom môžeš povedať aj o tom rebrandingu. OK, super. Vieš čo, presne tak, veľa ľudí sa nás teraz pýta, že sa meníme z toho Manažino na Double. Ono, je to taký vývoj toho, že Manažino vzniklo skôr ako keby taká, by som povedal, technologická spoločnosť. Keď sa jej pýtala, že ako to vlastne celé vzniklo, bolo to o tom, že ja som celý čas bol marketér, robil v marketingu, v agentúrach, u klienta a tak ďalej. A dali sme to dokopy s kolegom Štefanom vlastne z Bluestonu, ktorý bol skôr zase za nejaký technickú časť programovania a tak ďalej. A sme si povedali, že kokso, však strašne tu veľa vecí, ktoré proste robíme v agentúre, robíme u klientov celkovo, že ktoré by sme aj chceli robiť a proste nedá sa, lebo toto neexistuje, toto nefunguje, toto. Tak sme si povedali, že poďme to robiť nejakým spôsobom, že to vymyslieť a spraviť, aby sa to dalo. Tak sme začali nejakým spôsobom robiť technológie a tak ďalej a z toho vzniklo to Manažino. A Mhm. okolo toho, že sme to robili, tak nejakým spôsobom sa začali nabalovať aj klienti, ktorí boli radi aj s tými nástrojmi a chceli s nami robiť a tak ďalej, tak sme mali taký malý interný tím, najprv ako keby, že ľudí, že ktorí sa starajú o proste tých klientov v našich nástrojoch a celkovo až vlastne z toho nejak tak zrazu sme si uvedomili, že vlastne vznikla nejaká taká malá agentúrka Mhm. v rámci nás, tak sme chceli teraz vlastne preto hlavne to oddeliť, hej, že ono sa rebranduje, akoby, že to je taký ten nový brand, ten Double, tá agentúra, vlastne všetci tí ľudia, ktorí už fungujú dlho ako tá agentúra, vlastne celý čas u nás, tak už je to niečo, čo sa môže komunikovať aj von, čo môže fungovať a počím tá agentúra môže fungovať. Čiže Double je čisto, že agentúra. Mhm, takže tam poskytujete ako keby priamo služby tomu klientovi a teda Managino bolo skôr, že ten software ako keby, že čo Áno, poskytujete. Tak. áno, áno, áno. Dobre, tak sme to rozluskli. A možno máš povedať taký tvoj osobný príbeh, že prečo si ako keby založil vlastnú firmu alebo chcel mať vlastný biznis, že čo ti možno presne, ty si hovoril, že robil si ako marketer, robil si v agentúrach, robil si aj na strane klienta, že možno čo bolo také, čo ti nevyhovovalo alebo čo ťa tak ťahalo k tomu, že založiť si vlastnú agentúru. Ako keby, že ja som presne s týmto rozmýšľal, že či mi niečo nevyhovovalo. Akože keď som bol ešte v agentúre, tak celkovo ja som bol akože overall spokojný, ale vždy to bola taká skôr nejaká ambícia robiť niečo viac, robiť niečo lepšie, nejak trošku ináč a dávať do toho fakt ten čas, aby to malo zmysel, hej. Pretože ja som vždy nejakým spôsobom chcel robiť trošku viac ako možno je štandard, nazvime to, a keby, že jediný, kde to má taký ten zmysel, je na tom svojom, hej, že proste, že niečo si buduješ, niečo môžeš podľa seba, môžeš s tými druhými ľuďmi inšpirovať ich, chceť ich, mať tých kolegov, mať tú možnosť aj tých druhých ľudí do toho zapojiť, motivovať a tak ďalej, že není si len súčasť niečoho, ale niečo reálne tvoríš, buduješ nejakým smerom, ktorý si môžeš vybrať. Že to bolo pre mňa, že úplne, že najzásadnejšie v tom celom, než všetko ostatné. Popri tom, hej, že ja som bol aj v agentúre, ešte v B2B Group, potom Performix, keď sa to rebrandovalo tiež, následne som bol v Bile. Boli to rôzne skúsenosti z rôznych období môjho života, ktoré mi určite že veľa dali do toho, aby som vedel, čo chcem a čo nechcem, čo je tiež veľmi dôležité. A snažím sa určite aj z pohľadu toho aktuálne pracovať na aj našej firme a kultúre a všetkom. Tak to si mi úplne nahral presne, že možno vieš tak nejako popísať, že akú kultúru sa tam snažíte budovať v tej firme? Alebo Ono, čo tá je také to, kultúra. že... Mhm.
Hej, chápem, chápem. Ono je to také, že dosť tak široký pojem, hej, že čo to je tá kultúra, ako to budujeme a čo s tým robíme. Ono od začiatku u mňa to bolo taký veľmi ten osobný a ľudský prístup, hej, že na mňa je veľmi, veľmi dôležité mať ľudský prístup voči ľuďom, čo som častokrát videl hlavne v takých väčších firmách, korporátoch, ale aj v tých menších niekde to je proste, že tí ľudia sú není veľmi úprimní voči sebe, féroví, není to úplne také, že spravodlivé, hej, povedzme to, veľa vecí sa robí také, že lebo som povedal, lebo sa musí a to mne vtedy až už akože naskakuje, hej, keď počujem, že lebo sa musí, lebo ja tak chcem, lebo som povedal, je to skôr také, že však Mhm. nech to má trošku zmysel, nie je to fajn a snažíme sa tú kultúru, akoby, že hlavne aj ja veľmi verím a dúfam, myslím si, že vlastne aj kolegovia potom ďalej po mne to riešia takým spôsobom, že vždy pristupujeme veľmi ľudsky k tomu človeku, hej, že chápeme to, že ten človek je aj v rôznych životných fázach, že vplýva na to veľmi aj osobný život, ako sa cíti v tej práci, čiže to nejaký partnerský vzťah, niečo v rodine, že niekedy je tam šťastnejší, niekedy nešťastnejší, že ten človek sa vyvíja, hej, že proste u mňa je taká veľká sranda, čo doteraz, akože veľmi sa čudujem, že my sme prijali, ja neviem, že 8 PPCčkarov a teraz mám 8 grafikov, hej, že proste, až to nechápem, že proste z PPCčkarov máme grafikov a podobne, že veľmi sa snažím tým ľuďom naozaj dovoliť a pracovať v tom, rozvíjať v tom, čo ich baví, kde majú ten talent, kde sa vidia, kde sa cítia, aby to nebolo len také, že no tak ty musíš robiť toto, aj keď ťa to nebaví a potom ten človek samozrejme, že odíde za niečím, že už nechcem robiť toto, chcem robiť niekde inde, tam mi dajú šancu. Čiže takú tú kultúru toho, že ten človek nemusí sa báť aj povedať, že ho možno niečo nebaví, že by chcel skúsiť niečo iné, že by sa chcel zapojiť do nejakého iného projektu. A také tú kultúru by som nazval takým tým bezpečným prostredím, kde človek sa môže vyjadriť aj svoj názor a celkovo ako sa cíti, porozprávať sa o tom. A podľa mňa vždy taký ten úprimný, otvorený dialog vedie k nejakému riešeniu, ktoré nakoniec je dobre pre všetkých. A teda si musím zaklopať, že zatiaľ sa na to darí už nejaký 4. 5. rok vlastne, keď to takto robíme, že naozaj tí kolegovia u nás si prechádzajú rôznymi tými pozíciami a sami vidia, že čo sa im páči, čo im ide, kde sa vidia. A máme tak pozície také, až by som povedal hybridné, že viacero ľudí robí viacero vecí, ktoré proste ich bavia, kde sa vidia, lebo ako, je to asi podľa mňa také prirodzené, že človek, aj keď je PPCčkar, aj keď je dobrý, aj ho to baví, že proste nechce to robiť, že 160-200 hodín mesačne, že každý deň otvorím a tabulky a toto proste, keď si chcem hodinku, dve za deň spraviť nejaký pekný banerík, trošku niečo kreatívne, nech to vyzerá, nech je to fajn, tak proste prečo nie, prečo by sme to mali tomu človeku zakazovať, hej. Čiže Mhm. my sme začínali dokonca s tým, ešte teraz to máme tu niektorých klientov tak, že tieto grafiky klientom robíme aj zadarmo. Hej, že proste, že ten klient ani len proste to nechcel od nás, ani sme tak keby, že, hej, že nemali mu ako predať, lebo proste to nechcel, ale tým, že my sme to chceli robiť, tí kolegovia chceli robiť, tak hovorím, že OK, dobre, tak správame niečo pekné takto a tým pádom aj ten klient je šťastnejší, aj my sme spokojní a je to také, že dá To sa ani to. nehovor nahlas, lebo z ostatných agentúr ťa ukameňujú, že zadarmo ste im niečo spravili. Hej, hej. Super, super, to znie dobre. Takže vlastne tam tí ľudia, ako keby, že dáš im aj možnosť robiť úplne inú prácu, skôr ako keby si ju mali hľadať niekde inde, hej, že ako keby, že boli tam aj takéto, keď hovoríš, že PPCčka grafik, ono to aj trošku súvisí, ale teda nie každý možno má tie skily, takže teda dávaš im ako keby také otvorené dvere, hej, že môžeš, keď toto chceš skúsiť, tak môžeš to urobiť u nás, skôr ako keby teda vám utiekol, hej. Tak presne, lebo podľa mňa je veľmi dôležité, aby človek robil to, čo ho baví. A presne som to videl aj na kolegyniach, ktoré sme mali zo začiatku, že ich to bavilo, chceli to. A potom som videl, že robili grafiky kamarátom, alebo len tak vo voľnom čase, alebo niečo si skúšali. Však tak urobme to klientom, spravíme niečo pekné aj pre nich, že pozrite, niečo vám vytvoríme, keď to bude pekné, nasadíme to, vieme sa na tom naučiť, až postupne zistíme, že to teraz vieme, že podľa mňa je že fakt dobre robiť, si myslím. A celkovo vlastne tým, že sa úplne od začiatku podarilo to takto nastaviť aj s tými kolegyňami, tak proste tí ľudia to šíria ďalej, že aj teraz, keď sú spolu, že proste veľa ľudí robí fakt akože rôzne typy prác, ktoré ich bavia a niekoho baví písať, tak píše 10-20% času, niekoho baví tá grafika, niekoho nejaké maily, zase ďalšieho PPCčkára máme zrazu analytika z neho, hej, proste, takže je to fajn, akože ja sa teším z toho, že pre mňa je veľmi dôležité, aby ten človek sa tešil do tej práce a naozaj tam mal aj to, že na čo sa tešil, ten nešiel bože za tabulky a za studované CPCčky, ale že proste niečo pekné, na čo sa môže fakt tešiť. A potom ani nevadí, že keď už dobre nejaký toho pol dňa tam porobím niečo, čo tu mám, ale mám sa vždy na čo tešiť do tej práce. To bolo veľmi Mhm. dôležité, tešiť sa. Tak to vyvážiť nejako niečím. Áno, áno. Super. Možno podľa čoho vyberáš tých ľudí do agentúry? Že čo je taký ten ukazovateľ, že tohto človeka chcem? Hej, Akých vieš teda čo? vôbec ešte vyberáš ty? Neviem, či už na to máš ľudí, alebo... Už
stále som v tom, ale ako keby, že vyberáme viacerí. A prakticky tým, že aj, že hlavne to sídlo máme v Nitre, aj keď máme teraz kolegov aj z Bratislavy, aj z Prahy, aj z Česka, akože odkiaľkoľvek, tak aj celkovo za posledné roky na tom trhu to je tak, že je ťažko nájsť nejakých fakt, že seniorných ľudí v tejto branži celkovo, hej, ktorí by hneď zapadli a všetko. A proste sme urobili také rozhodnutie, že radšej budeme vyberať ľudí, ktorí sa hodia do tej firemnej kultúry, ktorí zapadnú vlastne celkovo do toho kolektívu, ľudský a všetko a čokoľvek iné ich naučíme. Hej, proste neoperujeme ľudí, ako kolegynka rada hovorí, hej, keď už všetci sme nervózni, že veľký tlak, tak proste neoperujeme ľudí, hej, nie sme doktori a sú to veci, ktoré vieme sa naučiť. Tak sme nakoniec vlastne pristúpili k tomu, že sme si takú vlastnú Double Academy vytvorili, kde máme veľmi veľa kontentu proste vlastného vytvoreného nahrávok, kde vlastne kolegovia školia vlastne druhých kolegov s tým, že sa to nahráva, sú k tomu vypracované rôzne materiály a prakticky tých ľudí si zoberieme a naučíme ich. Hej. Že máme fakt, že veľmi, veľmi šikovných ľudí, ktorí proste sú, že boli, ja neviem, sestrička u zubára, hej, alebo jeden chalan programoval nejakých robotov proste niekde na škole, hej, že proste fakt, že z rôznych oblastí ľudí, ale skôr presne nájsť toho človeka, že jeho to baví, že on chce robiť ten marketing, že proste on to chce a nemá tú možnosť, tak my mu ju dáme, naučíme ho a ten človek je zodpovedný, svedomitý, váži si to a potom to veľmi, veľmi dobre funguje a fakt to mám rád, keď proste my pomôžeme tomu človeku splniť ten jeho sen, byť v tom, vzdelávať sa, posúvať sa. A preto to je podľa mňa aj veľmi dôležité, často to hovorím tým ľuďom, že oni chcú ísť do toho marketingu, vieš, ale proste často možno nevedia, čo to obnáša, hej, že proste oni prídu, ja chcem byť PPCčkár, to je super, všetci robia marketingové veci do seba, ja vravím, fú, kámo, nemusí to tak byť úplne, hej, ale že poďme skúsiť. A väčšinou aj tak proste príde človek a dáme mu možnosť, že proste fakt si skúsiť 5 vecí, hej, že takto funguje analytika, SEO, PPCčka, Facebook, Google, grafika, všetko. Človek si to proste prvé mesiace fakt ochytá, oskúša a potom uvidí, že v čom sa vidí, čo ho ako keby že baví najviac a k tomu ho tak tiahne, že to proste aj vidieť, že ten človek sa potom nevzdeláva len v tej práci, ale uvidí, že niektoré z tých topikov vlastne si študuje aj sám, aj vo voľnom čase a že fakt ho to baví, tak sa snažíme podporiť toho človeka, aby mohol rásť v tom, čo ho baví, dať mu ten priestor a nezabíjať ho potom nejakými klientmi a druhými vecami, čo proste úplne nemusí mať zmysel pre ňo. No teraz ma napadol taký prípad, že čo ak vy hľadáte PPCčkara a teraz príjmete niekoho a zistíte, že úplne iným smerom, ako keby ho to ťahá, tak hľadáš nového človeka, alebo čo v takom prípade? Áno, áno, akože to je presne to, že sa mi to stalo už 8-krát s tým PPCčkarom, hej, že proste teraz všetci chcú byť grafici, neviem prečo, hej, že kedysi som bol taký, že fú, nemáme grafikov, vravím, hľadajte PPCčkarov, nájdete grafikov. Hej, Dobrá takže... rada. Ale hej, je to samozrejme, že proces, hej, aj pre toho človeka musí to byť ako keby vždy vyvážené, že snažíme sa nájsť ten balans medzi tým, aj čo firma potrebuje, aby mohla fungovať, aj tým, čo ten človek potrebuje, aj čo klienti potrebujú a snažíme sa k tomu trošku ako keby, že tak pomáhať a smerovať celý ten tok toho, aby ten človek postupne sa mohol do toho dostávať. Hej, samozrejme, že keď zoberieme PPCčkara, ktorý je a u nás má možnosť učiť sa tú grafiku a fakt ho baví a chce v tom byť, tak začíname hej 20%, 40% grafika a tak ďalej, že vždy ako keby, že robí to PPC a postupne, ako sa nám darí aj klientov hľadať, rôzne tie joby pre nich a takto, tak sa snažíme tomu človeku potom vyhovieť a zase si to nejak reorganizovať. Hej. Čiže ono je to fakt fajn o tom, že veľmi je to dobré, že keď aj my si vážime toho človeka, že pre nás robí a takisto ten človek si váži, že mu umožníme vlastne zmeniť aj ten scope of work, ktorý robí a všetky tie veci okolo toho, tak potom aj nevadí, že keď takýto transition trvá aj pol roka, hej, alebo 3 mesiace, to nie je také, že OK, už ťa nebaví PPC, tak od zajtra robíš grafiku, hej, že zase toľko toho není, že proste aj tej roboty a všetkého, ale postupne, keď ten človek vidí, že naozaj to riešime a záleží nám na tom a chce, tak proste není problém postupne to akoby takto vykryť. Aj teraz už proste napríklad aj kolega analytik začínal tiež, ja neviem, povedzme 10 klientov, teraz už má 3, povedzme na PPC, hej, že postupne sa to vykrýva a podobne. Super, to znie super a ty už si aj tak mi nahral zase na ďalšiu otázku krásne, že ten onboardingový proces, spomínal si, že máte teda nejaké nahrávky, že ako to vyzerá úplne konkrétne, že keď príde nový človek prvý deň do firmy, že vy mu dáte nejaký zoznam, že toto si naštuduje, alebo ako s ním pracujete? Takto ti poviem, že je to veľmi že individuálne, hej? Že, ale akože máme nejaké také, že od čoho sa odrážame, ale vždy to záleží aj od toho človeka, jednak, že či je v Nitre, alebo že či dochádza, alebo že akým spôsobom je takto. Napríklad teraz poslednú kolegynku sme mali tak, že sme si akože zavolali cez online
a potom vravím, že však akože na taký druhý pohovor a vravím, že vieš čo, že však zajtra máme firemné raňajky, budú všetci na firme, že však príď k nám, dáme si raňajky, budeš tu s nami celý deň a proste po obede sa porozprávame, hej. Čiže vlastne prišla baba ráno na 9 na raňajky a bola tam s nami a už sme sa porozprávali, že tak páči sa ti tu s nami, že chceš tu akože byť v tomto kolektíve s nami a že keď hej, tak OK, poďme sa dohodnúť, hej, že napríklad akože takéto uvedenie do toho vlastne, že kto sme, ako fungujeme, s kým by tu reálne sedela, ju mali možnosť ľudia spoznať, hej, že nejak sa porozprávať trošku a vlastne keď to zapasuje, takže super, že áno. A potom samozrejme, hej, že trošku o firme, vlastne aké sú naše hodnoty, kultúra, aké sú nejaké naše ciele, ako fungujeme, čo by mohla robiť, s kým by pracovala, ako by to celkovo vychádzalo, že proste taký ten onboarding plus o tom, čo je tá práca. Samozrejme potom veľmi záleží od toho, že či je ten človek fakt taký, že extrémny junior, že proste, že možno mesiac marketingu, ak vôbec, alebo len taký trošku nadšený, že nevie, tak tiež tie procesy začínajú trošku ináč, versus keď je človek, že už niečo vie, vtedy dostáva rovno nejakého klienta s tým, že vždy tam má nejakého človeka, ktorý ho tým prevádza a tak postupne prácou sa učí. Hej. Že snažíme sa, že úplne, že od začiatku hneď tomu človeku, aj keď je veľký junior, dať mu do ruky tých klientov trošku tej zodpovednosti, aby to cítil, ale vždy mu byť k ruke. Hej. A postupne na tom učiť, že zväčšovať tých klientov, právomoci a všetko okolo. Postupne mu to dávkovať, aby neutekol. Tak, tak. S tým náborom potom Hej. súvisí aj to udržanie si tých zamestnancov. Ty si teraz spomenul, že dávate im priestor, nejak možno keď tak zmení tú pozíciu. Čo sú ešte také ďalšie veci, možno, že ktorými sa ich snažíte nejak motivovať k tomu, aby neodišli, alebo teda udržať si ich? Úprimne toto, že ani neviem, akože z toho dôvodu, Oni sami že tam chcú byť. proste, že akože hej, že proste skôr je to o tom, že proste robíme spolu tie pekné veci a nikto nerozmýšľame nad tým, že chceme odísť, hej, že proste potom nemusíme ani rozmýšľať, bože, čo urobím, aby ľudia neodišli, hej, že je to skôr o to, že robíme tie veci pekné, porozprávame sa spolu, proste keď vidíme, aj dneska som bol na obede s jedným kolegom, že proste keď vidíme, že človek asi nemá trošku, že lepšie obdobie, tak proste vždy si dáme vedieť, porozprávame sa s ním viacerí a snažíme sa vždy toho človeka, že aby cítil, že je v tom kolektíve a že není na to sám, aj keď to je vec, čo možno nesúvisí s tou prácou, hej, že proste byť ako keby takto fakt, že spolu a potom mám pocit, že tí ľudia nechcú odísť, aspoň veľmi dúfam, hej, ak ma aj moji počúvate. Tak sa priznáte teraz. Dobre, super. Tak to je asi je tá atmosféra, ako keby otvorená, teda tomu určite prispieva. A možno ďalšia taká dôležitá zložka v práci je vzdelávanie. Ako sa staviate k tomuto, že aké možnosti majú u vás ľudia, alebo ako ste si to nastavili? Mm, Tu by som povedal možno, že neobmedzené, hej, že proste, že keď to dáva zmysel, keď sa človek obhají, tak prakticky čokoľvek. S tým, že ale veľa ľudí stále, že sa máme čo učiť od seba. Tým, že ako keby, že ideme trošku tak do širšia, není to len v nejakej téme, že proste keď aj príde človek, ktorý fakt vie dobre PPC, stále sa môže učiť tú grafiku od tých druhých ľudí a tým, že tí ľudia majú možnosť sa učiť v rôznych týchto smeroch a vzdelávať, tak veľmi často, že navzájom od seba, že sa vzdelávame a pomáhame. Plus sú tam tie rôzne materiály, ako také tie klasiky, že ideme na konferenciu a celkovo jasné. Hej, máme aj nejaké kurzy zakúpené už na nejakých online portáloch proste, že kde sú proste nejakých zahraničných ľudí, nejaké e-booky alebo takto celkovo, že to know-how sa šeruje, ale prakticky človek sa najlepšie naučí tou praxou, hej, že proste je na tom klientovi, dostane ten problém, musí ho vyriešiť a vždy sme proste v tom, že nejakým spôsobom spolu to riešime. A to sa podľa mňa, že úplne že najviac človek naučí. Za mňa je strašne dôležité, aby sa ten človek naučil rozmýšľať nad tým a chápal to. Hej, že proste, ja keď som ešte na začiatku začal, kolegynky veľmi rady na to spomínajú teraz, že proste to bolo skôr také, že toto je Google Ads a takto funguje. Hej, ale nikdy som nikomu neukázal, že sem klikni a vytvoríš kampán, tuto klikni a urobíš reklamu. Proste nie, takto to funguje, ale už musíš v tom sám, ako keby, že naučiť sa rozmýšľať, lebo to proste tiež som videl aj v tých väčších firmách, že prišiel človek a povedal, no sem klikni, tam klikni, toto urob, keď sa stane toto, urob toto a proste dookola pre nejaký korporát tam 8 rokov nahadzoval to isté a potom niekto za ním prišiel, že kámo, nahodíš mi shopping a on úplne, že hotovo, že nie, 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 že on len tuto kliká, hej, ale už senior Mhm. PPC 8 rokov, tak taký fúha, OK, že to asi úplne nechceme, takže tak, no. Snažíte sa ich viesť teda k samostatnému premýšľaniu, čo je teda veľmi dôležité pri tomto, aby ťa nenahradili roboti, ako sa toho všetci teraz veľmi boja. Áno, áno. Ja mám takú poučku, že vždy im hovorím, že nebuďte problém, buďte riešenie. Je to niekedy možno také tvrdšie, ale že je to fajn, lebo keď za mnou príde človek, že ahoj Alex, že
pokazila sa mi kampaň, čo mám robiť. Hej? Tak za mnou prišiel problém. Ale keď za mnou príde človek, že ahoj Alex, pokazila sa mi kampaň a že skúsil som už tieto 4 veci spraviť, aby sa to zlepšilo, nepomohlo to, napadli mi ešte tieto dve, ale nie som si istý, prosím, poradíš mi. Tak vtedy za mnou prišiel ako riešenie, pretože len poviem A alebo B, alebo to trošku s ním skonzultujem a za 2 minúty máme riešenie, kde môžem pomôcť. Ale že čau, nejde mi kampaň, neviem, čo mám robiť, poď sa na to pozrieť, tak akože zabije to seniora na 2 hodiny, keď vôbec zistí, že čo je, ten človek sa nad tým nezamyslel a za týždeň má rovnaký problém a nevyrieši ho, pretože on Mhm. nepochopil, že vlastne čo sa stalo, prečo ho vyriešil. Hej? Čiže toto je akoby taká vec, ktoré sa snažím celkom vyhýbať. Hej? A Mhm. presne preto, že donútiš to človeka zamyslieť sa nad tým trošku, hej, že ukážeš mu skôr taký ten smer, ako nad tým rozmýšľať, tak to podľa mňa veľmi tomu človeku pomôže pochopiť ten problém a do budúcna ho riešiť a vzdelať ho miliónkrát viac než nejaké kurzy školenia. To akože úplne neriešime, lebo sám som bol asi na 3 Excel kurzoch, školeniach a neviem čom všetkom. Certifikátov mám, že môžem tapetovať, ale akože pol roka v tom nerobím, že používam nejaké numbers v Appli alebo niečo a úplne som hotový. Teraz som si stiahol Office, zaplatil a úplne som bol hotový. A to som sa pamätal, že super chcem ísť do toho robiť, hej. Že proste tie kurzy, keď to nepoužívaš, keď to nerobíš, neučíš sa tou praxou, tak to proste nedáš, no. Jasno, lepšie je možno najprv mať ten problém a na ňom sa naučiť, ako takto Áno, popredu áno, presne. natlačiť si do hlavy. A sme sa bavili o tom teda, že všetci sú u vás spokojní. Stalo sa ti možno niekedy, že vy ste sa museli s niekým rozlúčiť? Alebo ešte za tie roky nenastal takýto prípad? Toto bolo, že iba že raz a bolo to, že strašne dávno a bola to jedna brigádnička. A to bolo len také, že proste brigádnička nechodila do roboty, hej, proste. Hej, Jednoduché. tak, hej, to bolo také rýchle, ale ináč niekedy až som fakt tak rozmýšľal, že či to je vlastne dobré, že vlastne takto pomáhame tým kolegom nájsť tak seba a proste v tom, že nemusíš byť PPCčkár, môžeš byť čo len chceš, lebo vlastne nám teraz aktuálne 2 ľudia odišli za celý čas tým, že jedna kolegynka odišla robiť do Markízy, do telky za svojím snom veľkým, takže to sme veľmi podporili, že OK, super. A druhý kolega vlastne teraz si otvoril celoživotný sen autodielňu, že on ide byť automechanik, OK. hej. Takže vravím, že super, hej, že prakticky držím palce, hej, ale že fajn, že niekedy je to super, že fakt, že takto ľudský pomôcť, že postrčiť k tým svojim, že nie je to o tom, že nedá sa, hej, že proste celý človek si myslí, nedá sa, musí mať robotu, a také tie, každému nám to asi tlačili do hlavy, kedysi, hej, v mladosti a Istoty. nájdi si robotu a buď tam a istoty, presne jasné toto a že skôr tak trošku ten mindset v tom zmeniť, popostrčiť tých ľudí k tomu, že dá sa to aj ináč a že sú naozaj šikovní a že si môžu trošku veriť a nech to skúsia a tak ďalej. Až sme to asi niekedy prehrotili a 2-krát to dopadlo takto. Až toľko sebavedomia im nemôžete dávať. Hej, hej. Ale nie, ale kolegovia sú šťastní, my sme šťastní s nimi, strezdávame sa, takže je tak. Super, super. Potom ďalšia taká asi otázka, ktorá všetkých zaujíma, je odmeňovanie. Že ako máte toto nastavené, teda okrem samozrejme každomesačné nejaké výplaty, tak máte nejaké, že pravidelné alebo na základe nejakých výkonov? Mhm. OK, čo sa týka týchto vecí, tak tam som sa tiež akobyže inšpiroval a prakticky máme podiel na zisku, ktorý sa Mhm. vypláca do firmy, s tým, že vlastne nemôžem povedať teraz, lebo ešte budú mať prekvapko všetci, teraz ešte Tak Vianočné, hej, neprezradza. ale že čo môžem, Za minulé tak roky môžeš vlastne povedať. hej, že akože toto máme, že to vedia, že proste, že je ten podiel na zisku, že aby každý vedel, že proste každý je súčasť tej firmy, hej, že to je proste to, čo aj často hovorím, že veľakrát som sa stretol s tým, že firma je SROčka, ľudia prídu, odídu a tak a úplne s tým nesúhlasím, ja som skôr za to, že firma sú ľudia, hej, že proste každý ten človek ju tvorí, aby tí ľudia chápali, že proste každý jeden z nich má tiež aj veľkú silu nad tým, či tej firme sa bude dariť, nebude, či zarobíme, či nezarobíme, či, že proste každý má ako keby, že takú moc aj nad tými nákladmi hlavne, hej, že vlastne ktorá má firma a jednak nad tými výnosmi toho klienta aj celkovo, čiže preto vlastne, že úplne, že každý jeden človek v našej firme má podiel na zisku, hej, s tým, že máme to nastavené ako nejaký pool, ktorý je proste určité nejaké percentá podielu z toho zisku, ktoré sa potom medzi tých ľudí rozdeľujú, hej, už podľa toho, že podľa rôznych vecí, hej, ktoré teraz ešte nemôžem povedať, ale že nejakým spôsobom takto potom medzi tých ľudí distribuujeme a samozrejme sú aj nejaké odmeny navyše,
tie sa snažím väčšinou dať také, že nevždy, že finančné, hej, že napríklad niektorým kolegom som kupoval, že pobyt do takého, podľa mňa, že veľmi dobrého hotela v Tatrách, hej, proste, že pre viac ľudí s wellnessom, s jedlom, že so všetkým taký all inclusive na pár dní, že akoby, že oddych a to dostali, alebo proste nejaké poukážky na také, že čo ten človek fakt chce, hej, že proste, že pre neho, že aby to bolo také, že hej, že vážime si, vidíme to, hlavne aj teraz ohľadom toho rebrandingu okolo toho bolo celkom dosť u nás, takže aj takýmto spôsobom tie odmeny tam sú, hej, že aby to Mhm. bolo vždy fakt vyvážené a ten človek vedel, že naozaj si to vážime, hej, lebo proste je to tak a sú nejaké veci, ktorými sa to dá vyjadriť, ale presne je to vždy aj pre každého individuálne, hej, že pre niekoho Mhm. sú to fakt peniaze, pre niekoho ten čas, pre niekoho oddych. Niekto je presne taký, že ale strašne tu robím, nebol som už dlho s mojim, hej, priateľom niekde, OK, tu máte pobyt pre dvoch, chodte, hej, že proste jak to tomu človeku proste sadne. Vykompenzovať, tak super. A majú vlastne oni aj nejak určené nejaký možno kariérny rebríček alebo nejaké na tie odmeny, že vedia ako keby, že keď toto splním, tak toto dostanem? Alebo je to skôr také, že prekvapenie na Vianoc? Za každým. Je ako keby, že dopredu dané, že koľko sa ide rozdeľovať. Ľudia aj nejakým spôsobom vidia, že ako sa tá firma vyvíja, ako ten zisk ide, čiže oni vidia, že ako sa to plní, neplní. Sú tam nejaké schodíky, že podľa toho, ako tej firme sa darí, že koľko, ako keby, že sa bude rozdeľovať. A, a máme stanovené také, nazývam to, že základy, na ktorých staviame. Hej. Kedy si bol pracovný názov, že povinné minimum, ale to sa mi úplne nepečilo. Čiže základ, na ktorých staviame, to sú ako keby, že niektoré veci, ktoré ten človek, že má plniť, že aby proste, že to je tá jeho práca a potom vždy má ten človek aj definované, že čo je navyše, čo môže Mhm. urobiť, hej. A samozrejme nie je to také, že tiež som sa stretol v jednej firme, že navyše bolo, že napísať článok na blog a dostaneš odmenu. Hej, ale proste nie každého baví písať, hej, že proste to potom ľudia robia s nechuťou, aby z toho niečo bolo, už to človek robí pre peniaze, nie preto, že chce a už to není úplne dobré, takže je to skôr o Mhm. to, že máme viacero akoby takýchto možností, že presne vidieť, že či ten človek tam dlhšie, alebo celkovo v práci, hej, že viacej robí, alebo mm, hej, je to aj nejaký taký ten článok, hej, alebo proste starosť o tie sociálne siete, alebo tí klienti, alebo celkovo, že fakt vidíme, že ako mu na tom záleží, že proste mne fakt strašne veľmi záleží na tej takej tej úprimnosti a že ten človek to nerobí len pre nejaký prospech svoj a zisk seba, ale keď vidíme, že tomu človeku naozaj úprimne záleží na tých klientoch, na tej firme a všetkom toto a toto si veľmi snažíme vnímať a to sú presne tie veci, ktoré potom sú odmeňované, oceňované a v rámci toho potom aj sa delí ten zisk. Mhm, super. A ty už si spomínal ten wellness, že niekedy dostanú alebo niečo takéto nefinančné. Že možno z tvojho pohľadu, aké benefity, teraz myslím naozaj tie nefinančné, sú pre zamestnancov také, že najhodnotnejšie. Možno aj z toho, že si sa stretol v tvojich bývalých ako keby prácach, že čo bolo takéto, že naozaj si to cenili ľudia a možno si to aj priniesol k vám. Hmm. Ťažké To je zamestnanie veľmi... teraz. Áno, áno, akože fakt rozmýšľam tieto nefinančné benefity. Akože u nás je to určite si myslím, že sú niektoré kancle IQOS friendly. OK. Pre niektorých určite je to Áno. výnimočné. Takže, a potom také tie klasiky, ako nejaké tulivaky, telky, PSK, solný futbal a všetko takéto, alebo parádny gauč, hej, proste sa chcel. A ten musím ináč povedať, že to som fakt rád, že ma ukecali, že máme parádny gauč, lebo tiež ho využívam. Alebo že pekný domček, že nechceli sme ísť do kancelárii, keď sme sa stiahovali, tak sme proste hľadali len, že domček so záhradkou, so všetkým, že niečo akože takéto. Ale akože je to tiež také, že individuálne. Presne aj to, čo som ti hovoril, že niekto dostal poukážku do Auparku, niekto dostal nové sluchatka Apple AirPody, niekto dostal proste ten pobyt s jeho blízkym, že tí ľudia sú iní, hej, že proste nedá sa to veľmi tak zovšeobecniť, tak všetkým vám dám sluchatka a teraz 90% firmy povie, že čo, hej, že proste, tiež som si to uvedomil naposledy nejak pred mesiacom, keď som strašne parádny taký vak našiel, taký, že ono je to ako keby, že taška na notebook a dáš sa na pleca úplne, že bomba, vravím, super, toto dáme a jeden kolega, že úplne bomba a ostatní štyria, že ale ja nenosím ruksak, hej. Takže Takže snažíš je sa to aj k také, tomu že pristupovať individuálne. presne, že poznať tých ľudí a snažiť sa trošku v tom vyhovieť.
Super, super. Ja iba pripomeniem divákom, ak ste tu teda s nami, tak už sme pomaličky v polovici rozhovoru, takže kľudne, ak vás čokoľvek zaujíma. Chcete sa opýtať teda Alexa, ako niečo riešia vo firme, alebo ako by ste možno vy mali niečo riešiť, ak si nie ste istí, tak sa pýtajte v komentároch pod týmto live streamom. No a ja by som skočila teda ďalej v tej téme. Jedna taká veľká téma je projektový manažment, to teda rozdeľovanie tej práce medzi ľudí, lebo to je asi podľa mňa taká, že jedna z najväčších issues v agentúre, že ako to urobiť tak, aby to bolo fér, aby to ľudia stíhali, aby teda všetko bolo hotové na čas. Tak povedz, že už sa tak nadýchuješ, že ako to riešite u vás, že máte na to nejaký systém, vyslovene nejaký software, alebo aká sa s týmto pasujete, s rozdelením klientov a jednotlivých jobov? Teraz niečo hovoriť to, ako to chceme mať, alebo to, ako to máme, hej? Môžeš oboje. Že Lebo kde je ten ideál, ku ktorému sa blížite určite. Oboje. hej, že vždy nie proste to, čo veľmi chceme, sa stretne s tou realitou, ale tak snažíme sa k tomu ísť. A je to akoby, že čo sa týka toolov, tak využívame proste klasiky. Máme Slack, máme Asanu, máme ClickUp, hej, že proste, že sú dva týmy proste, ktoré využívajú jedni to, kde spolu komunikujeme maily a tak ďalej. Tým, že aj sme spolu a kebyže u nás sa často robí v tímoch a nejakým spôsobom tá robota sa rozdeľuje. Hej, že keď aj príde niečo väčšie alebo viacej toho naraz, tak to nepadá, že na jedného človeka, ale rozdeľuje sa to medzi viacerých. Hej, že aj teraz pracujeme na nejakých takých príbehoch a nejakých brandingoch a nejakých takých že komplexnejších veciach, že fakt, že pre tých klientov, tak proste na tom robia traja, štyria ľudia. Hej, že proste nejaký spolu niečo, čo sa týka nejaké myšlienky, nejaký ten idea making, potom zase dvaja pracujú na grafike a tak dokopy, že také tie väčšie tasky máme rozdelené. Hej, že proste, to som si tiež uvedomil teraz, keď sa bavil s jedným kamarátom z jednej agentúry, že vraví, že fú, že došli tu 3 tendre, všetko to robím sám, presky a tak, vravím. A vtedy som si uvedomil, že ty kokos, že však akože nám tiež prišli nejaké také veci, ale že proste robí na tom 6 ľudí, hej, lebo že ti pomôžu, lebo na jedného je to fakt veľa. Hej. Čiže čo sa toho týka, že ako to zvládnuť, tak to snažíme takto trošku rozdeliť medzi tých ľudí a nejakým spôsobom korigovať tie deadliny. Ale je pravda, že proste stáva sa aj nám často, že proste robíme, ja neviem, 12-15 hodín denne a aj proste 2 mesiace v kuse, hej, že proste niekedy sa to úplne že nedá, ale sme tam o polnoci v kancli, ale 6-7, hej, že proste tak tímovejšie, no a potom práve presne k tomu prichádzajú tie odmeny a všetko, že to není len tak, hej. Ako si tam udržujete dobrú náladu potom do večera? Mám sa pýtať? Vieš čo, o, máme, máme plátno, sem tam si Mhm. pustíme film a popri tom robíme. No, viem, že Harry Potter išiel aj 3-krát dookola. Hej. Na ukludnenie, hej, v pozadí. Hej, na plátne. A potom určite pizza. Hej. A dobré jedlo. A tak celkovo, no. Že potom už ľuďom aj trošku šíbe, dáme si takú hodinku uvoľnenú, ale to nie je úplne publikovateľné. Preto hovorím, radšej sa nepýtam ďalej. Hej, hej. A možno keď zistí, že niekto je dlhodobo preťažený, alebo že zrovna toho je na ňo veľa, že možno ani toho až tak veľa, on to momentálne nezvláda, tak ako takéto situácie riešite potom? Hej, to je dobrá otázka, to sa nám presne teraz ako keby že celkom že dialo. Ja sa fakt snažím s tým človekom, alebo presne kto to je, že máme nastavené také nejaké že one to ones, kde sa rozprávame s tým človekom a veľmi sa snažiť vnímať tú situáciu, ako veľmi je kritická, ako veľmi je dôležitá a snažiť sa s tým pracovať. Hej. Pretože presne sú niektorí kolegovia, ktorým ten tlak, stres až tak nevadí, a nezasahuje mi nejak veľmi do osobného života, sú s tým OK a že OK potiahneme a vymyslíme k tomu nejakú odmenu a proste nejakým spôsobom takto, že aby to bolo vykompenzované, vyvážené versus niekde, že fakt minimálne raz za týždeň sa rozprávať s tým človekom a sme vedeli, že či stále to ešte dáva, či to môže pomôcť, či treba to nejak urgentne riešiť a proste byť tu pri tom preňho, aby sa necítil, že je v tom sám a proste ho to zavalilo a teraz to nezvládne. Hej. Mhm. Takže nejakým takým spôsobom presne ako som ti spomínal s tým, že máme také nejaké tie tímové práce, by som povedal, na tých projektoch, tak proste tí ľudia spolu, hej, že na tom pracujú a jeden týždeň tak, druhý tak, že proste si aj navzájom tak trošku pomôžu. Že podľa mňa je veľmi dôležité, aby ten človek vedel, že není v tom sám, že nie je to iba na ňo, ale že presne to, čo sa mi stalo, že keď aj častokrát hej, v tých aj mojich zamestnaniach je, že mal to človek viac a proste prišiel si, že
že ty kokso, že fakt mám toho veľa teraz, že proste robím už 2 týždne, a neviem, 15 hodín denne, že nič, že proste kopa sračiek, hej, keď to mám tak povedať. A všetko, čo som dostal, a čo chceš, ak aj ja. Hej, že proste, že Mhm, absolútny nezájem, že čo sa stažuje, všetci toho máme veľa, že chod do ryti, hej, že proste, mhm, OK, tak dík, hej, že fajn, tak idem teda si poplakať na víkend a potom to dáme zase, hej, ale, ale proste tak fakt, že OK, že tak nejak tým ono to zobrať a nenechať v tom toho človeka samého, že tak buď to dáš, alebo choď preč, hej. mhm, mhm. Niekedy sa stačí možno trošku posťažovať a hneď sa človeku uľaví, keď ho niekto vypočuje. A to Áno, je áno, veľmi ináč dôležité. toto ti musím dať za pravdu. Keď tak môžem povedať, myslím si, že hlavne kolegynky to majú toto, že, že proste až niekedy sa mi stalo, že som teraz hodinu počúval a hovorím, ty kokso, tak to musíme riešiť. A že nie, Alex, nerieš to, ja som to chcela len povedať, už je to v poriadku. A fúha, OK, dobre. Niekde potrebuješ vypustiť trošku paru. Áno, áno, áno. Ale chápem to, niekedy som sám, že až po hodine a pol si vlastne sám odpoviem na všetky problémy, čo som mal a môžeme ísť ďalej. Áno, áno, niekedy už iba tým, že to povieš nahlas, už vlastne trošku hľadáš to riešenie, takže naozaj to Mm. pomôže. Máme tu otázku jednu od Peťa rovno, že ak by som chcel s vami spolupracovať, kam môžem poslať CVčko? Takže zatiaľ si sa asi dobre predal. Zlatý. Neviem, môžem tu niekde nechať svoj kontakt, alebo tak, že dáme do Potom komentárov do kľudne, komentára alebo kľudne niečo môžeme. také. Jasné. Hej, Takže, hej. takže Alex ti dá teda svoj mail. Kľudne sa pýtajte aj ďalej, keď máte nejaké ďalšie otázky. A možno ešte nadviažem teda na ten projektový manažment, že fungujete na nejakom trackovaní času, alebo ako si potom sledujete napríklad, že aj ziskovosť tých projektov, že či na tom nepálite priveľa času, že ako to odhadujete, ako si tento ako keby taký balans udržujete. Hej, toto je veľmi super otázka. Sám som sa to pýtal sám seba posledné mesiace, ale časy nemeriame. Kedysi sme si totiž merali, alebo videl som vlastne vo firmách, že kde sa meral ten čas a ja osobne to strašne nenávidím, lebo podľa mňa viac času strávim meraním si času, než niečím druhým. A proste ja osobne napríklad fungujem na takých tých flows, alebo ako to nazvať, hej, že Mhm. proste nejak moderne sa to asi takto nazýva, že proste, že mám 3-4 hodiny a že proste robím a že nič okolo mňa neexistuje a potom 2 hodiny sa môžem ísť prechádzať, lebo neurobím nič, ani keby chcem. A proste počas tých hodín, čo proste robím, vybavujem, máš v tom hlavu, vymýšľaš niečo, zavolá ti niekto a sa tam furt prepínať, to je akože dosť blbosť, hej. Takže nejak takto. Snažíme sa to nastaviť takým spôsobom, že celkovo ten človek vlastne, že alebo aké máme ako celok ako firma nejaké náklady versus tie príjmy a nejakým spôsobom tak ako celok, aby to vychádzalo. A snažíme sa teraz začať presne merať si to až na úroveň nejakých klientov s tým, že nejaký taký odhad, nejaké timesheety alebo niečo také, že akože tak celkovo zhodnotiť ten deň alebo týždeň, že ako to vychádzalo a nastaviť si to. Hej, že Mhm. proste máme fakt klientov, že napríklad ja mám veľký problém napríklad povedať ľuďom, že nerobte toľko na tom klientovi, on nám neplatí toľko, hej, že to proste, že sa nedá, to má hneď všetci zožerú, hej, že proste, že nie, ten klient je super, my ho máme radi, on je zlatý, my mu pomôžeme, aj zadarmo, hej, že vrajím, OK, tak, Ale ako takže dlho tak, potom no. to tak, tak sa môžete... Lebo je to taká väčšiná otázka, že ja sama vždy som nad tým premýšľala, že ako to môže byť nastavené ten projekt presne tak, aby to nebolo ani, že sme si prefakturovali veľa, aby to nebolo ani keby, že pod cenu, aj keď máš veľmi rád toho klienta, chceš mu pomôcť, tak predsa nemôžeš si dovoliť po nociach tam sedieť zadarmo. Takže preto som Hej. sa aj na to pýtala, že je to taká fakt, že otázka, ktorú asi nikto ešte úplne 100% nevyriešil. Vieš čo, akože úprimne, keď fakt, takže fakticky mám ísť na to, tak aj celkovo, čo som sa aj pýtal veľa ľudí, aj celkovo kolegov z branže a tak proste treba si tú efektivitu strážiť presne na úroveň tej hodinovky, treba do toho započítať všetky veci, ktoré vstupujú ako keby faktory, že koľko máš hodín na nejaké internet vzdelávanie, na komunikáciu, na všetko, koľko vlastne ten človek ti zarobí, na základe toho má nastavenú hodinovku, potom nejakým spôsobom tak dobre naceňovať, hej, že odvedieť, odhadnúť toho klienta, objem tej práce, komunikovať aj s tým klientom, čo sa robí, nerobí, ako sa robí a potom nejakým spôsobom si odhadovať tie timesheety, počítať si hodinovku a plus minus potom by to malo výjsť, hej, že sú nejaké minima na klienta, plus minus niekde sa to vykrie, takže ja by som povedal, že veľmi to aj záleží od toho, že aký typ práce tá agentúra robí, hej, pretože napríklad mediálky alebo takéto nejaké digitálne médiá agentúry, kde zarábajú aj povedzme priamo na tých médiách, tak ťažko to vyjadrovať hodinovkou versus nejaká kreatívna agentúra, ktorá vyslovene si musí fakt veľmi strážiť ako keby tú hodinu, ktorú dá tomu Mhm. klientovi. Takže
To je tiež že faktor, na ktorý treba prihliadať. Ale to je asi tak, že na hodinku zvláštna téma. Dáme na budúce naceňovanie projektov hodinu. A už sme tak teda začali s tými klientami, s tou nejakou komunikáciou. Hej, ty hovoríš teda, že väčšinou ich asi majú radi tých vašich klientov, tvoji zamestnanci. A ako by podľa teba mala vyzerať tá komunikácia, ten vzťah s tým klientom, že aby to bolo pre obe strany prínosné? Možno, že ako vy si to nejak nastavujete hneď od začiatku, alebo vyslovene si možno aj vyberáte tých klientov podľa toho, že ako komunikujú, že ako vyzerá ten proces, keď prichádzate s Hej, novým klientom do kontaktu. to ako keby, že ťažko odhadnúť na začiatku, ako ten klient bude komunikovať. Niekedy už sú také nejaké red flagy, nazval by som to, na tom klientovi, že kedy, že fakt, že ani len nechceme cenovku poslať, alebo že proste, že fakt, že do toho nechceme ísť. Niektorých klientov tiež sme museli už ako keby, že aj ukončiť tú spoluprácu, že vyslovene boli, že zlí, hej, že fakt, že hnusný, hej, že proste nechceš robiť s takými ľuďmi, lebo proste to je jedno, koľko ti ten klient platí, ale keď ti zabije toho človeka, tak proste to nestojí za to. Hej. Že proste väčšinou ten človek robí aj nejakého iného klienta, potom to prenáša na druhých ľudí v tíme, že asi neexistuje klient, ktorý by stál za to, že by ti zničil tých ľudí. Hej. Takže nejakým takým spôsobom k tomu ísť, aj keď niekedy je to také, že ten klient aj nemusí byť úplne ideálny, ale ten človek proste nejakým spôsobom si ho obľúbi a chce s ním robiť, že vždy je to akoby, že na báze toho, že keď ten kolega povie, že nechce s tým klientom robiť, tak proste je tu možnosť, že či ho môže niekto iný zobrať, že by si povedzme sadli povahovo lepšie, alebo nejak Mm-hmm. takto, že predsa len je viacero typov ľudí, niektorí sa radšej volajú, niektorí len píšu a proste viacero takýchto vecí, ktoré v tom môžu byť v tých faktorov, alebo keď je to proste kreten, tak to musíme ukončiť. Ešte proste pár bolo aj takých, že sa to nedalo, ale musím povedať, že v poslednej dobe, že už toľko ich až není, a nejakým spôsobom sa snažíme na to pozerať. Hej. Že vždy je to také, že sa pýtam aj tých kolegov, že či je to až také, že mám ako keby že ísť na to stretnutie, nejak sa porozprávať s tým človekom, že takto to nepôjde, alebo je to stále také, že OK, nech si povie dve, tri veci, aký je úžasný a fungujeme ďalej. Hej. Že proste, aj teraz proste mám úplne v hlave jedného klienta, akože, že super človek všetko, ale potom príde s tým, že wow, bomba výsledky, také sme nikdy nemali, ale to není taká marketingu. Vraj, fúha, OK, že tento mesiac máme 800 objednávok a vlastne 2 mesiace dozadu, ak sme začali, sme mali 80, reku, to asi nebude ten marketing ozaj, hej. To bude ním. Že proste, no, čaro osobnosti. Tak, že priteľ. Takže ty si Hej. spomenul, že teda možno nemusí ten zamestnanec robiť na tom klientovi, že dávate im aj nejakú možnosť možno výberu na začiatku, že komu to pridelíte, alebo podľa čo, ako keby máš to, že pridelíš ktorému človekovi, ktorého klienta. Takto, keď je nejaký typ klienta vyslovene, že človek ho chce, tak sa mu ho snažíme dať. Prípadne teraz tiež máme klienta, ktorý tiež fashion, strašne krásne startičky, plesové a takéto veci, tak proste na kolegynka to strašne chcela, tak OK, dáme jeho, hej. Ale väčšinou to riešime podľa toho, kto má koľko času, hej, že kto na čom chce robiť. A potom je to také, že aj tiež máme kolegynku, ktorá má klienta, ktorý predáva nejaké súčiastky na motorky a tak, že najprv úplne, že vôbec nejako, hej, že nič, ale teraz proste sa majú strašne radi, spolupráca sa rozširuje, robíme niekoľko krajín, je to super a proste sedia si a nechcú od seba odísť. Hej, že proste, že vždy je to o tom, ako si ten človek sadne, ale presne, že keď je, že je to aj na tých one-to-ones, že, ktoré fakt snažíme, že každý týždeň v tom ideálnom svete mať a, a proste dávať na to pozor, že či vidíme, že ten človek nejakým spôsobom dostáva zabrať, hej, že nejaký ten klient ho ako keby že ubíja, ktorý to je identifikovať, zistiť fakt, že aký je tam problém, či je to len o tom, že možno často človek, že napíše niečo, ten druhý si to ináč vysvetlí, že či niečo takéto sa nám tu deje, alebo fakt je tu niečo zlé a snažíme sa na to dávať pozor, aby presne sa nestávalo to, že nutíme človeka robiť s niekým, s kým vyslovene, že nechce, hej, že s nejakým Mhm, zlým človekom na svento, hej, takže jasné. tak. A ty si spomenul teda, že niekedy ty ideš potom na stretnutie, takže proces je taký, že keď má nejaký problém, porozpráva sa vlastne s tebou a ty potom ideš riešiť s klientom, že ak je to niečo vážnejšie, alebo ako vyzerajú tie kroky, ako keby keď sa zistí nejaký problém. Možno vzťahový teda skôr. Akože, hej, toto hovorím, že fakt, že veľmi málo kedy sa stalo. Ak vôbec niekedy. Je to skôr to, že to ponúkam často a nechcú to ľudia využiť. Ale väčšinou to robíme tak, že fakt sa snažíme zanalýzovať tú komunikáciu, buď niektorý z tým líderov, alebo aj ja,
že prečo tam ten problém nastáva, kde môže byť a snažíme sa skôr tomu kolegovi poradiť a pomôcť, že ako mu odpísať, že počuj, tak nepíšte si, zavolajte si, dajte si call, hej, a nájsť ako keby, že také tie veci, ako ten samotný kolega si môže zlepšiť tú situáciu s tým klientom a myslím, že toto nám veľmi funguje a aj sa celkom darí, hej, že proste, že nerozumie si s tým klientom, píšu si, nerozumejú sa a už to sa to tam vyostruje, ale potom si zavolajú, stretnú sa, ináč trošku nastaviť tú komunikáciu, vysvetlia si veci a všetko je v kľude. Hej, že snažiť sa presne nájsť tie veci a tak možno tiež koučovať trošku, hej, že tých ľudí, že Mhm. akým spôsobom sa dá k tomu pristupovať, aby sme zbytočne neeskalovali veci, ktoré nemusíme. Super. Ja by som sa ešte vrátila k tomu, čo si hovoril, že vy máte teda na týždennej báze one-to-one, tak to je vyslovene, že majú s tebou, alebo ako máte tú hierarchiu nastavenú? Máme to aktuálne tak, ja mám v rámci Double 4 kolegov, ktorých mám takto, že ja a oni majú potom ďalších. Mhm. A vždy potom riešime všetky tie feedbacky, že aj na nejakých spoločných poradách, že máme ako keby, že každý týždeň, tým, že máme tie spoločné raňajky, kde sú všetci, tak vždy potom máme aj nejakú takú, že poradičku, kde sa porozprávame, každý má možnosť povedať čokoľvek, čo sa týka všetkých, hej, nejaké také novinky, čo sa vo firme deje a všetko, aby ľudia vedeli, že akým spôsobom tá firma funguje, ako to ide. A potom na tých one sú také dôvernejšie veci, hej, že často proste človek aj povie niečo, čo potom ostane u toho tým lídra, tento ďalej nehovorí. Prípadne, keď sú nejaké podnety, ktoré môžeme zapracovať. Naposledy tiež mal kolega veľmi dobrý nápad, že robíme proste pre klientov audity zdarma, hej, že veľa v rámci toho. A proste nerobíme veci, že nekvalitne, alebo že tak, aby sme s nimi neboli spokojní, tak poviem skôr, hej, že veľmi toto neradi robíme. Tak tie audity nám trvali, že 2-4 hodiny, hej, že proste a potom prišlo 10 klientov, 4 hodiny auditu zadarma, už to bolo ako keby, že celkom dosť a potom ten klient sa ti na to ani nepozrie a jasné, čo však to bolo zadarmo, úplne sa nevážia, tak sa nám podarilo veľa procesov automatizovať, hej, tým, že máme aj nejakých programátorov a sme si vytvorili taký vlastný systém na ten audit, ktorý ale není, že ten systém to zaudituje, lebo to akože úplne tomu by som neveril ničomu, Jasné. ale že tomu kolegovi to pomáha, vieš, že si to spísať, uchopiť, celé urobiť a vieme to z tých 4 hodín dať, že na pol hodinu, hej, že Mhm. snažíme sa fakt, že riešiť tie problémy, ktoré vidíme, že tí kolegovia majú, že sa s nimi stretávajú a nejak sa to snažiť uľahčiť. Takže máte také, že one-to-one raz za týždeň, potom aj raz za týždeň takú, že spoločnú poradu. Máte ešte nejaké takéto, že spoločné meetingy alebo team buildingy pravidelné alebo nejaké strategické meetingy? Že taká štruktúra toho roka možno, že aj ako vyzerá, že čo kedy riešite. OK, akože jasné, máme také, že hej, tie vantuánka sú že s ľuďmi, potom je tá porada, tie útorky po tých raňajkách, hej, že najprv tak spoločne pekne napapáme sa, niečo povieme a proste tak celkovo k tomu a to vždy trvá pol hodinu, niekedy aj dve podľa toho, čo sa rieši, kto rieši a všetko. A potom majú skôr tak oddelenia, by som povedal, hej, že majú, že PPC porada, alebo grafici poradu, alebo niečo takéto, a to je vždy na nich, či si to dajú v kancli, či idú spolu na obed, alebo v altánku, alebo kdekoľvek. A čo sa týka team buildingov, tak teraz sme mali taký nový formát, veľmi sa mi páčil, som ho chcel skúsiť a som veľmi, veľmi rád, že sa osvedčil a myslím si, že má veľmi dobré hodnotenia od všetkých. Tým, že kedysi sme boli tiež taký ten old school team building, ideme na chatu od piatku do nedele a proste chata, hej, vraj. Ty kokos, však to som bol na dozvukoch. Potom sme chodili, že od štvrtka do soboty, nech to úplne nezabije celý víkend, ale prakticky teraz sme boli naposledy a určite si myslím, že budeme chodiť asi už len tak, alebo že vo veľkej väčšine prípadov tak, že sme boli od pondelka do štvrtku na prakticky chate, hej, ale zobrali sme skôr takú chatu, že s dvorom, s wellnessom, so všetkým, že proste fakt tam bolo také aj kultúrne vyžitie trošku a mali sme že vždy do obeda aj po obede nejaké také spoločné porady, že si niekto pripravil niečo a niečo sa prezentovalo, niečo sme spoločne prešli, boli spoločné aktivity, rôzne, hej, že súťaže a niečo takéto a proste večer samozrejme, kto chcel, niečo sa grilovalo, hej, nejaké vínko okolo toho, ale nebolo to také, že rozbíjačka, hej, že proste, ak čo býva často, že team building, čo úplne nemusí byť team building, že tak sa mi to veľmi páčilo od pondelka do štvrtku, že aj sme porobili, aj sme sa zabavili, aj proste sme tak boli spolu pri tom štandardnom a toto sa mi veľmi páči, no, takže Malo to nejaký program. hej, hej. A keď máte takto od pondelka do štvrtku, tak ako to potom riešite s prácou, s klientami? Že dáte im vedieť ako keby popredu, že vtedy tu máme off a neriešime veci, alebo dá sa takto s nimi Nie, dohodnúť? nie, makáme spolu, makáme spolu. Takže robí sa aj tam. Iba večer je Jasné, voľné. jasné. Super, ja som sa Nie, a ťa chcela tak aj na tie team buildingy spýtať, takže už si mi rovno aj odpovedal. Je Chcel to si k tomu také, že ešte niečo proste doplniť? tak. Mhm.
prakticky tak, že kto ak potrebuje, to nie je iba večer je voľno, hej, že proste, že celý deň je taká tá voľnejšia atmosféra. Napríklad aj tentokrát sme mali, ja rád varím a tiež som raz čítal takú knižku, sa volá, že Lídri jedia posledný. Sa mi to veľmi páčilo, tam to bolo ilustrované, myslím, na armáde, že nejak, že tí dôstojníci keby, že stoja, kým sa všetci najedia a potom si to posledný nabrať. Sa mi to veľmi páčilo, tak vrajím, že v tomto ako keby, že duchu, tak ja som vlastne varil všetky obedy na team buildingu pre všetkých, hej, že proste a vlastne kolegynka tiež vlastne nejakí tým lídri zase večer grilovali, ďalší kolega robil raňajky, že sme akože takto sa fakt o to postarali, že to bolo príjemné a proste ja si myslím, že každý si vie zariadiť tak, že v rámci toho dňa, že OK, teraz budem 3-4 dní robiť voľnejšie, 2-3-4 hodinky, dám si nejaký call s klientom a proste OK, predtým sa nadbehnem, pobehnem, že není to také, že sme tam teraz sa všetci zavreli za stôl a 10 hodín len klikať bolo počuť, hej. Nebol to tak, si to nemám predstavovať, dobre. Nie. A teraz teda Vianočné obdobie, tak chystáte nejaký Vianočný večierok? Už sme tak ku koncu rozhovoru, tak kľudne môžeme tak odľahčiť. Hej, vieš čo, zrovna zajtra máme Vianočný večierok a tentokrát jedna kolegynka vlastne veľmi chcela organizovať team buildingy, že by to strašne bavilo. To je taký náš happiness manažer, hej, že také slniečko. A prakticky budeme piecť, hej. Máme nakoniec taký celý deň, taký voľnejší, že zase typu toho team buildingu, že prakticky od nejakej 10:30 budeme všetci spolu celý deň a sme nejaké rôzne týmy, budeme piecť koláčiky, zarábať cesto, hej, že každý tým má niečo iné, že čo bude robiť a piecť. Takže ja som si vybral, ja som studený tým, ja budeme mať takú nanukovú tortu, ale budú aj Myslela, že nejaké pice šunku. slievačky. Takže poukladám šunku, hej, že nie. Takže takto akože budeme spolu celý deň, ale samozrejme, hej, ja mám call, druhý kolega má call, že odbehneme si, niečo porobíme, dvihneme klientovi, že robíme, ale prakticky, že sme spolu celý ten deň a tak akože príjemnejšie. A myslím si, že ten jeden deň sa v rámci toho dá nájsť, hej, že není to také, že OK, do štvrtej sa všetci poďme zblázniť a potom len si tam vyflusnutí sadneme, ale nejak celý ten deň spolu tak prežijeme a prejdeme. Super, super, tak to znie dobre, tak zabavte sa, už vám prajem takto popredu, závidím. Díky. A možno ešte jednu takú vec, lebo teda nazvali sme aj tento rozhovor, že teda ako máš šťastných zamestnancov a klientov. Ty už si to tak naznačil ako keby v tom, že teda aj tí ľudia, keď sú pre nich robiť, tak teda aj tí klienti sú spokojní, ale máš nejakú takú radu, že ako si s tými klientmi nastaviť ten vzťah a vybudovať tak, aby naozaj, že aj oni boli spokojní a bolo to také vzájomné? Vieš čo, hej, presne jedna z našich, ako keby, že fakt, že veľkých hodnôt a proste fakt, že na veľkom mieste umiestnená vec je, že vzájomný rešpekt a ten proste musí byť jednak medzi kolegami a jednak medzi aj našimi ľuďmi a klientom. Hej, že proste že ten človek si musí vážiť to, čo pre neho robíme a není to také, že čo som sa fakt, že dopočul niekedy, že chalan zavolá v piatok o 5, však ja tu mám mojich otrokov, dám im, oni to spravia. Hej, že proste toto úplne není náš klient. Hej, že proste fakt aj tomu človeku sa snaží nejakým spôsobom tak vysvetliť, že to, že dvihneme o 6, je to, že ho máme radi a nie, že to je normálne. Hej, a že to, keď mu niečo pošleme aj cez víkend, to není, že teraz každý víkend nám bude písať, ale že proste aby si ten človek fakt, že vážil to, čo dostáva, lebo niekedy je to presne o tom, že čo všetci sme sa s tým stretli, že človek si uvedomí, čo mal, až keď to stratí, hej, takže snažiť sa možno tomu klientovi tiež tak trošku nejakými takými signálmi naznačiť, že aby teda vedel, že si trošku má vážiť tie veci, hej. Uh-huh. A stalo sa ti Takže keď niekedy... Uh-huh. Dopovedz, kľudne, prepáč. Áno, že proste keď to ako keby, že nejakým takýmto spôsobom sa snažíme vykryť, že jednak aj medzi kolegami, že nie, že jeden niekomu zadá a nepozerá na ňo, ale že aj medzi kolegami, aj s tým klientom nejak trošku ako keby, že ten jednak ten rešpekt dať, ale potom aj zase nebyť taký, že ho nevyžadovať naspäť, že v takej tej zdravej miere, tak si myslím, že to veľmi dobre funguje. A s tým, že vlastne je to spojené s tou úprimnosťou, otvorenosťou, s tou ľudskosťou a proste, že bavíme sa tu dvaja ľudia, nie dve firmy, hej, že proste takýmto spôsobom fungovať, tak si myslím, že všetko sa dá fakt, že vyriešiť a môže veľmi dobre fungovať dlhodobo. Stalo sa ti niekedy aj taká situácia, lebo niekedy sa to stáva, že teda klient je so šéfom, všetko je super, jemu všetko uverí, hej, kúpi a potom, keď už to dostane ako keby ten account alebo možno aj nejaký PPCčka s ním priamo komunikuje, tak ho ako keby ten klient tak nerešpektuje. Že, alebo povie, že však váš šéf toto hovoril a ty teraz mi hovoríš niečo iné, že stávajú sa tie takéto situácie, že ako to potom riešiť, možno ako to tomu klientovi vysvetliť tak, že aj toto je teda odborník a aj s ním treba rovnocenne jednať. Hej. Takto. Nechcem nikoho uraziť, ale ja nemám rád osobne pozíciu accounta, hej, že proste my nemáme accountov
že proste kolegovia, ktorí robia na klientoch, tak s tým klientom aj komunikujú. Vždy vedia, o čo sa jedná, riešia s tým človekom, vedia sa napísať maily, dohodnúť sa, sú pripravení a proste, že je to ten človek, ktorý na tom robí, ktorý to rieši, že, no, že nemáme tam niečo takéto a zároveň toto fakt nemám rád, lebo ono to prichádza z takých, že kto ma akože pozná, tak vie, že ja nemám rád, že pozície. Ja som si dokonca aj na svojom maili mám pozíciu, že človek Som v si ani podpise. nevšimla. Hej, že, že, že v rámci double, hej, že mám, že človek, že nemám tam, že CEO alebo niečo také, lebo presne potom sa môže stávať toto. Hej, že proste aj sa mi to fakt stalo v minulosti, že mali sme ľudí na webe, že proste kto je kto a proste ten web sme potom nejaký čas neaktualizovali a kolegynka tam mala, že ak nastúpila, tak sme nahodili, že junior PPT špecialist, hej, a už bola u nás 2 roky a teraz prišiel klient a úplne bol s ňou spokojný maximálne, všetko dobré. A teraz mi píše, Ježiš, vy ste mi dali juniora proste na môj projekt dôležitý a neviem čo. A vtedy čokoľvek povedala, on ten človek jej prestal veriť. Zrazu predtým, Mhm. wow, super, vychádza, ide a zrazu nie, to není dobré, ja chcem ho volať len s tým a no hrozné, hej, že proste a presne nemám rád toto, že keď ľudia vlastne jednajú ako keby, že ako pozície, hej, že Mhm. prídem na úrad a nebavím sa s pani Marienkou, hej, nebavím sa tam s človekom, bavím sa tam s úradníkom, ktorému uríti, že ja som nejaký ďalší človek, proste on na štempel, nerobím čau, hej, neporadím, nechce sa, že toto fakt nemám rada, často sa to v tých firmách aj stáva, že konajú tí ľudia z pozície nejakej moci a proste, že moja pozícia je taká, tvoja je taká, čo ty chceš a proste úplne zabúdame na to, že sme ľudia a proste hej, stále ľudské bytosti, čiže proste toto sa veľmi snažíme ako keby, že tým klientov vysvetliť, nastaviť a tak a vyhýbať sa práve týmto situáciám. A myslím si, že poslednú dobu, že sa nám ani takéto veci nedejú. Hej? Mhm. Že by ten klient ako keby, že riešil, že ale ja chcem hovoriť s tým, alebo neverím tomuto, pretože fungujeme ľudsky. Hej? A nepredstavujeme sa, tuto je pán business stratég, tuto je pán senior, hej, proste, ale tu je Dominik, hej, tu je Janka, tu je Majka, tu je Kupko a proste spolu robíme, hej, že bude to fajn. A ako ste to vyriešili vtedy, lebo to ma zaujalo s tým, že takto sa ohradil, že dali ste mi juniorku. Ako to dopadlo? No, to bol akože úprimne celkom problém a asi mi to trvalo mesiac alebo 2, keď som tam fakt musel chodiť a presviečať toho klienta, že to není junior, hej, ten človek. Že proste, že halo, však sa pozrite, že čo tu robí a čo vám navrhol a ako to funguje a tak. Až neviem ináč, či sme tam vtedy nakoniec nemuseli ozaj vymeniť až kolegu, že to už úplne nepamätám, Mhm. ale že hej, že spôsobilo to celkom problém, hej. Takže odtedy som tiež taký, že tým pozíciám sa celkom snažím vyhýbať, hej, že proste nerobí to dobrú krv, človek potom škatulkuje a prestáva sa na teba pozerať ako hej, na druhého človeka, hej, a už ťa vidí len cez pozíciu a není to úplne ideálne. Tak to je také nálepky. A prišla Mhm, ešte jedna otázka, akurát tu nabieha, tak ja počkam, až sa dokončí. A medzi tým môžeme dať ešte jednu takú, že čo by si možno ako keby povedal, že býva taký najčastejší problém, že čo zamestnancom vyslovene v práci bráni, ako keby podávať dobrý výkon. Možno aj z tvojich nejakých skúseností, však aj z predchádzajúcich prác, možno kolegov, možno tvojich vlastných, že čo je to, čo ich ako keby brzdí, že tú prácu robia iba tak, aby bola a možno nechcú tam mhm. dať niečo navyše. Akože tu by som tie problémy rozdelil na dva. Presne, že jedni môžu byť pracovné, druhé môžu byť nejaké osobné, pretože všetci máme nejaké obdobia života, ktoré nemusia byť práve príjemné a šťastné a potom máme svoju plnú hlavu. Proste máme to úplne všetci a proste čiže to nejaký rozchod alebo čokoľvek v rodine, tak proste to sa tiež snažíme nejak riešiť, podporiť toho kolegu a nejakým takým spôsobom, akoby, že tak ľudsky tomu pristúpiť, aby nebol z toho nejak nešťastný a problém, hej. Ale čo sa týka tých pracovných, tak mm, je ako keby, že niekoľko motivácií ľudí, pre niekoho toho môžu byť peniaze a pre niekoho to môže byť nejaké uznanie, pre niekoho to môže byť to, že niečo zmysluplné urobil, hej, že proste, že viacero faktorov, na ktorých záleží tým ľuďom a proste podľa toho to je, hej, že vlastne, že čo toho človeka baví, že niekto chce fakt robiť na niečom, čo má zmysel, čo je pekné, niekto zase na niečom veľkom a podobne, hej, že niečo také, že vidí, čo vytvoril a to sú presne tie veci, čo aj na začiatku som spomínal, že prečo aj sú aj PPCčkári, aj grafici, aj celkovo, že proste ten človek chce vidieť, že tá jeho práca má zmysel, že je to niečo fajn, že ho to baví a vtedy potom nedochádza podľa mňa k takému tomu, že to sa mi nechce a robím to len tak, hej, lebo
keby tam niekoho dusíme na 200 hodín PPCčkách, tak verím, že to otrávi každého, hej. Ale práve tým, že človek má možnosť aj niečo iné urobiť a niečo krajšie pre toho klienta, niečo ten klient ocení, každého určite poteší, keď ten klient to vidí, hej, že proste, že tá práca docenená, že má zmysel a že to nebolo len tak, hej. Asi každého nás podľa mňa najviac mrzí to, že na niečom strávime fakt 10 hodín do večera, povieme tomu klientovi, a že dík. Hej, to je podľa mňa najhoršie, Presne. hej, takže... Ani nevedia, aké to ďakujem, alebo také ocenenie je drahé pre nás. Tak, hej, že častokrát potom nemusíme zvyšať faktúru, hej, keď stačí poďakovať. To ste nevedeli, že keď počúvate? Tak dobrá rada. Ešte Peťo nám tu poslal jednu otázku a pýta sa, že ako pracujete s ľuďmi, ktorí na pohovore hovorili, že sa chcú vzdelávať, ale v praxi sa tomu skôr bráňa alebo nerobia nič preto, aby si posúvali know-how. Ak takých vôbec Mm, máš. hej, akože takto, že veľmi je dôležité na tom pohovore to fakt trošku skúsiť odhadnúť, hlavne tým, že nech človek teda povie z minulosti. Hej, že proste to Mhm. je fakt, ktorý ťažko zakryť, hej, a ktorý ťažko oklamať, hej, proste, že OK, rád sa vzdelávam, super, akú knižku si čítal za posledné 2 mesiace, hej, alebo aký kurz si spravil za posledný pol rok, hej, alebo že kde si bol, čo si preto urobil. A keď teraz človek dostane, že tak úplne sa asi rád nevzdeláva, hej, ale keď ti príde, hej, že teraz čítam toto, minule som čítal toto, bol som tam, pozeral som taký kurz, naučil som sa toto, robím síce PPCčka, ale už mám 3 kurzy na ChatGPT a pomáham si s tým, OK, super, wow, bomba, hej, že vieš si to ako keby trošku tak validovať, to, čo ten človek ti hovorí. My vždy máme aj nejaký taký, že vstupné zadanie, na ktorom je veľmi Mhm. vidno, že to je presne také zadanie, že ono sa dá urobiť na 8 riadkov v tabulke a 3 vety, ale dá sa urobiť na 4 sheety s videom a hej, proste 3 content stratégiami a tam je to aj tiež veľmi vidieť, že ako si človek na tom dá záležať a celkovo. Takže sa nám veľmi toto až tak nestáva a keď náhodou, tak presne je to zase o tom, že tiež rozhovor s tým človekom, že čo sa deje, prečo to tak bolo, nájsť ten problém, trošku tak fakt ľudský úprimne sa s tým človekom, že je to nejaký dočasný stav, hej, môžeme ti nejak pomôcť, stalo sa niečo, hej, alebo proste nebolo to úplne tak, alebo čo sa deje a fakt nájsť tú skutočnú príčinu toho a potom sa s tým snažiť pracovať. A musím povedať, že myslím, že zatiaľ vždy sa nám podarilo, ak aj náhodou niečo takéto nastalo, nájsť tú príčinu, pomôcť odstrániť, vyriešiť, hej, nejak trošku upraviť a väčšinou to bolo fajn. Takže komunikácia je vlastne krátka odpoveď na všetko. Akože reálne áno, hej, lebo proste, proste áno. Ešte kratšia odpoveď na to. Super. A už teda pomaly nám uplynul čas, tak môžeme to len tak uzatvoriť asi poslednou takou mojou otázkou, že v čom sú podľa teba najčastejšie problémy v agentúrach alebo možno nejakých marketingových oddeleniach, že prečo je, lebo tento odbor je celkom taký, že vysoká fluktuácia často v agentúrach a že v čom je ako keby podľa teba ten problém alebo že kde je tá chyba, prečo ľudia tak často odchádzajú a sa často hovorí o vyhorení. Myslím si, že s marketingom je to celkom takže úzko spojené, že Vieš čo, kde je to najväčší problém. za mňa sú to 3 veci. Prvá vec môže byť podľa mňa kolektív, že si ten človek fakt tam nesadne a necíti sa dobre a nechce ísť medzi tých ľudí a nezapadne tam a niečo takéto. Často sa teraz hovorí toxický kolektív a takéto veci nie je to dobré. A druhá vec môže byť presne, že klient, že proste klient toho človeka dusí, tlačí na neho, vyžaduje proste večery, víkendy, je nepríjemný a tá firma si ho nezastane, že ho nepodporí a povie mu, no kámo, je to tvoja práca, vyžer si svoje sračky, hej, tiež veľmi demotivujúce. A tretiu vec by som povedal, že práve to, že nutia ľudí robiť prácu, ktorú úplne nechcú robiť, hej, že proste práve, že sa možno stane opačne, než u nás je, že povedzme, že príde ten človek na PPC a chce robiť grafiku, super, môže, hej. Ale teraz sa možno niekde stane, že príde ten človek na PPC a že no kámo, ale budeš robiť aj SEO a e-mail a accounting, lebo nemá to kto, tak tu to máš a potom vlastne však o mesiac si to zoberieme a o 2 ti to zoberieme a nezoberieme a už máš toho veľa a zase niečo takéto. Že toto je fakt, že čo najviac úplne počúvam, tak sú to tieto ako keby, že dôvody, ktoré Mhm. presne vychádzajú z toho, čo sme sa celú hodinu rozprávali. Hej, že proste, že sa dajú odstrániť, dá sa s tým pracovať, že toto vidím, že úplne, že najčastejšie dôvody, akýby, že odchodov nejak tých ľudí, hej. A Mhm. potom samozrejme sú to nejaké také šľachetné dôvody, chcem ísť do neziskovky, alebo chcem ísť do telky, hej, alebo proste idem si robiť svoj sen a už ma to nebaví, že nie vždy ten odchod musí byť zlý, hej, že proste toho človeka z tej agentúry, ale keď je to taký, že
že ten človek fakt chce odísť, tak väčšinou ja vnímam tieto 3 body ako keby také najhlavnejšie. Super. A už to môžeme možno uzavrieť úplne poslednou vecou, že hľadáte teraz niekoho k vám, keď sú tu možno nejakí záujemcovia, ktorí ešte pozerajú. Vzhľadom na to, že mám veľa grafikov, tak stále tých PPCčkarov, hej? Tých je stále nedostatok. Áno, áno, áno. Hej. A Dobre, dobre. kľudne aj kreatívnejších, to sa vždy hodí. Dobre, super. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, Alex, že si našiel teda túto hodinku, že si ju s nami strávil, porozprával si nám a ďakujem teda aj všetkým divákom, ktorí s nami vydržali až do konca a prajem vám všetkým pekný večer. Majte sa krásne. Ahoj. Díky.